Ahojte kamaráti, rada by som vás pozvala na jeden špeciálny deň, ktorý sa bude venovať udržateľnosti, ekológii a životnému prostrediu. 4. júna sa v Záhorskej Bystrici bude konať nekonečne udržateľný Kauflandecký festival, na ktorom vystúpi Spievankovo, Tarajko a Popletajka, no a pre dospelých je pripravený napríklad koncert Desmodu. Budem tam aj ja s mojou prednáškou o zodpovednom rodičovstve, no a okrem bohatého programu na stage na vás čakajú rôzne ekoaktivity a tiež výstava ekoprojektov, takže sa dúfam vidíme 4. júna v areáli školy v Záhorskej Bystrici. No a kto nemôže prísť osobne, si nás môže naladiť na rodinnej Turbo TV alebo si nás môžete pozrieť na www.detskyfest.sk. Tešíme sa na vás!